Chcete si vytvoriť vlastný komunikačný server, kde máte plnú kontrolu nad všetkými právami a dátami? V tomto videu vám ukážeme, ako jednoducho rozbehnúť Mattermost na Ubuntu serveri pomocou Dockeru. Mattermost je skvelá open source alternatíva pre tímové aj súkromné čatovanie, ideálne pre tých, ktorí si cenia súkromie a nezávislosť. Ukážeme vám, ako si jednoducho nastaviť bezpečný čatovací server priamo u vás doma, či už ho chcete použiť na prácu alebo na súkromné rozhovory. Pozrite si aj naše ostatné návody na kurzy Linux doma.sk.